Čiže vy sa voláte Monika aká? Váradiová. Váradiová. A ako sa stalo, že zrazu ste sa vyskytli v médiách ako Alena Žužová? Máte na to vysvetlenie? No to je veľmi dobrá otázka, že vraj, že nejaký čitateľ poslal fotky. Proste si mysleli, že vy, Monika, ste Alena Žužová. Áno, presne tak, lebo možno, že preto, že podobáme sa trošku. A je to pravda, že sa podobáte? Ja si nemyslím, neviem. Akože, aktuálne napríklad, aktuálne. Možno, že aj ona, takto, že akože má aj ona plnšie pery, dlhé vlasy, alebo možno kvôli tomu, ale podľa mňa hlavná vec, že nás mýlia možno preto, lebo máme spoločného bývalého. A možno... To je ten Marián Markovič, hej? Ktorého prezývajú Ampulka, tak? Áno. Vy poznáte Alenu Žužovú, alebo poznali ste predtým, ako sa stala známou tým, že ju teda zadržala polícia? Pravda, že poznám. To je Alena Žužová, ako by ste ju opísali? No akože neboli sme kamarátky, len ju poznám kvôli tomu, lebo bývalý má s ňou dcerku spoločnú. A... Ak sa tak môžem časovo spýtať, najskôr chodil s vami a potom s ňou, či naopak? Naopak. Už dlho neboli spolu, keď my sme sa dali dokopy. Aha, on ešte medzi nami ešte mal nejaký vzťah, takže možno už ani 10 rokov tam vtedy už neboli tak spolu. Dobre, tak či ste spovedali, že nie ste priateľky, ale ste ju poznali. Čo to bola teda za osoba? Lebo veľa sa o nej teda rozpráva. Ako by ste ju charakterizovali ako no, osobu? No ku mne sa správala slušne. Akože čo som ja mala s ňou také, akože keď mi že išlo o to, že o malú, že kedy príde, kedy sa stretneme, kto zobere malú do školy, alebo takto. Čiže vy si aj pomáhali s malou? Pravda, že ako, no, áno. A, lebo s malou akože mám dobré vzťahy. Takže... Napriek tomu, že ona chodila tiež s vašim priateľom v minulosti, nebrali ste to akože rivalky, hej? Nie, ja som to úplne nebrala takto, že majú spoločnú dceru a akože nie kvôli mne, oni sa rozišli, tak aj ona na mňa, podľa mňa tak kúkala, akože vedela, že vtedy som ešte chodila do školy, že som akože normálna baba, že pomohla som jej s učením alebo hocičo, takže to nebolo takto, že podľa mňa ona sa nehnevala na mňa kvôli tomu. A to je talianska, alebo čo to je, keď máte? Nie, skorej to mám. Tak som akože distribútorka. Aha, jasne. A potom šaty mám z talianska. Ja, tak, šaty. No, ešte aj tam vnútri mám šaty, tam som zavrela šta, tak ja, aj si potom tu sú šaty venešte. Čím sa ona živila? Lebo sú rôzne tie verzie. Vy ste vedeli, že čomu sa ona venuje? Vy máte tento obchod, čo je jasné, hej, človek to vidí. A ona sa čomu venovala? To neviem, lebo až také blízke sme neboli, že aby mi rozprávala o súkromí. Že neviem proste, akože určite mala, neviem. To, že bola niekedy, že robila tlmočníčku. No to viem, áno, lebo to, akože to som vedela, že vie aj po taliansky, akože perfektne, akože po maďarsky, po slovensky, akože ona je inteligentný človek, akože ja som ju tak spoznala, že akože, no, nie, ona nebola hlúpa baba, no. Jasné. Vedeli ste o nej, alebo videli ste niekedy v jej prítomnosti napríklad Mariana Kočnera alebo Borisa Kolára? Nie. A vedeli ste o tom, že má nejaký vzťah s týmito ľuďmi, s týmito? Nie, vôbec. A vraj, že sa teda prezentovala tak dosť, že chodila na drahých autách, to je pravda? Tak mala pekné autá, akože furt, ale nemyslím si, že viete, ľudia sú takto, takí, že z malej veci spravia halo, že keď niekto má Mercedes, tak potom už to kúpil za 100 000 eur. Tak ľudia sú takí, lebo dá sa aj za 20 kúpiť, takže treba aj na to pozrieť, že kto čo povie, akože mala pekné autá, ale... Hej, ale to neznamená, že boli nové, ale mohli byť ojazdené. No to je to, že ja pamätám, akože mala aj lacnejšie, ale aj akože kvázi drahšie, ale nechodila na Bentley. Hej, že vychovaný. On nie. Nie zožere nás, nie? Nie, on je zlatý. A čo to je zaraz? Stafi. No. Tak ten by vedel. Vedel by, akože on je veľmi múdry. Chodila som s ním aj do školy, ale no, on bol týraný inak.
Hej? Mhm. Mama, nie, nemala veľa kamarátov, to viem, lebo nám akože... Neviem, nerada chodila medzi ľudí, akože vôbec som ju nevidela, že by maximálne do kina chodili s malou a to je všetko, ale akože to závisí od toho, že kto je to, akože s niektorým, to viem, že keď niekoho ľúbila, tak, tak pre ňu alebo pre ňoho spravila úplne všetko a keď niekoho nemala poznali rada. Poznali ste aj priateľov alebo ani veľmi nie? A to, že sa teda nejakým spôsobom na internete kontaktovala s politikmi, o tom ste vedeli? Na sociálnych sieťach? Potom som to dozvedela. Akože, ja som ju ani nevidela takto, že s nejakým priateľom alebo takto. Keď ste sa dozvedeli, že ju obvinili z objednávky vraždy toho novinára Kuciaka, prekvapilo vás to? Pravda, že. Pravda, že lebo... Čiže nepovedali by ste to do nej, že by niečo také bolo schopné? Ja ju tak nepoznám, ale ako ja ju poznám, z druhej strany, ja by som akože to je neuveriteľné aj pre mňa. Aj kvôli tomu, však má malú dceru. Čiže vy veríte, že mohla si objednať vraždu, alebo sa vám to zdá stále neuveriteľné, že si myslíte, že to nie je pravda? Ja si myslím, že neviem, tak to, čo teraz akože ukazujú a tie dôkazy a čo ja viem, tak, tak teda akože určite s tým niečo možno, že má spoločné, akože ja nechcem nikoho obviniť. Ale okrem tejto objednávky vraždy, ktorá sa tam spomína aj v iných tých veciach, aj v prípade zavraženia toho primátora, neúspešného z Urbanova? Lebo to som videla. Potom som bola taká nahnevaná, lebo zase tam používali moje fotky. Takže vtedy som to dozvedela, že ešte aj to. Pre mňa je tak, akože to je neuveriteľné. Teraz už akože všetko, keby dali na ňu, alebo ja neviem, že... Ja, čiže si myslíte, že teraz už ako keby všetko chceli na ňu zvaliť, tak? No. Hej, ty... Že, ja neviem, či môžem niečo také povedať, keby našli nejakého bieleho konia, alebo ja neviem. To je akože môj osobný názor. Vy si viete predstaviť, že tá Alena mohla mať nejaký motív, aby teda zomrel ten novinár, aby bol zavraždený? Neviem. Je pravda, že Kočner bol krstným otcom Žužovej dcery? No to určite nie, to je sprostosť, lebo o tom by som musela vedieť. Keďže sme boli akože spolu. Ste sa poznali. Áno, že sme sa spoznali. Akože toto je úplne... Existuje vôbec nejaká v tých médiách fotka, ktorá je jej aktuálna, lebo sa to veľmi líši? Podľa mňa... No, viete čo, čo som... Vy videl, máte nejakú fotku? Nie, akože takú fotku nemám, len túto mám. Ste si asi nespravili nejakú spoločnú, hej? No, to určite nie. No, akože, podľa mňa, akože to je ona, no. Toto je ona, hej? Áno, akože, dobre, tak tu je vymalová, akože tu je peknočka, ja nehovorím o tom. Ale ostatné... Čiže, keď sa aktuálne by sa vymaľovala, tak by vyzerala takto, hej? Čiže, to je jej reálna fotografia, hej?